Ale aj tak nechápem, prečo nechcete. No lebo to nie je potrebné. Mne by sa páčilo, keby sa dali moje dvere zamknúť. Je fakt, že by to bolo praktické. Vzdajte to, vôbec to neprichádza do úvahy. Ale prečo? No, prečo? Pretože nie sme hotel. Nepotrebujete izbu, ktorá sa zamyká na kľúč. Nebudeme kvôli tomu meniť trojo dverí. Aha, to znamená, že nemáme právo na súkromie? Môžete mať súkromie, koľko len chcete, ale nie za zamknutými dverami. Mhm. Čiže môžeš vojsť, kedy sa ti zachce. Oli, ja vždy vojdem len potom, ako zaklopem. Áno, zaklopeš a hneď na to vojdeš. To je pravda. Dnes ráno si ani nepočkal, kým som ti povedal, aby si mohla vojsť. No a? No, nerobí sa to. Ale nepreháňajte. Okrem toho, ja netrávim celý svoj čas tým, že sa vám dobíjam do izieb. No nie, len to robíš 3 či 4 krát denne. Počkaj, keď budeš mať frajerku. Ó, ježiš, prepáčte, ja som nevedela, že je tvoj Mio. Viete, koľkokrát ste vyrušili vy nás? Otcina a mňa? Dobre, ale to nie je to isté. Áno, my sme vaši deti. Je normálne, že vám bránime vo vašom súkromí. Vážne? Čo nepovieš? No áno, mali by ste sa nám poďakovať. Tak teraz už naozaj prestávam rozumieť. No tak predstavte si, koľko by ste mali deti, keby sme vás neboli stále vyrušovali. Áno, nie je to spravodlivé. Kvôli trom dverám, ktoré by ste museli vymeniť. No v konečnom dôsledku sme vám pomohli ušetriť. No? Čiže na oplátku by sme mohli dostať tie nové zámky, nie? Viete, čo vlastne máte pravdu? Mali by sme dať zámku. Yes. Na našu spálňu. Ale...